Prečo je Jakub Jahl stále na slobode a prečo české orgány mlčia? Investigatívny film nezávislých žurnalistov Najväčší škandál českého dobrovoľníctva a nedávna investigatíva kazašskej žurnalistky od Charity k zneužívaniu detí príbeh Jakuba Jahla priniesli stovky svedectiev detí, rodičov a miestnych, ktoré Jakuba Jahla obviňujú z mimoriadne závažných zločinov spáchaných v Tanzánii. Konkrétne systematické sexuálne zneužívanie a znásilňovanie detí, podávanie deťom drog, primiešavanie omamných látok do jedla, fyzické násilie a tyranie na deťoch, obchodovanie s deťmi, finančné podvody, sprenevera peňazí od českých a slovenských darcov pod falošnou zamienkou pomoci, zničenie komunitného centra Nature and Skills po konfrontácii s jeho vedením. Ako uvádza právnička vo filme, podľa tanzanského práva za takéto zločiny, najmä ak sú spáchané na deťoch, hrozí trest odňatia slobody od 30 rokov až po doživotie. Tvrdenia Jakuba Jahla o jeho politickom kryti. Kľúčovým prvkom, ktorý Jahlovi umožňoval beztrestne konať v Afrike, boli jeho opakované zastrašujúce tvrdenia o politických väzbách a o ochrane mocnými ľuďmi z Českej republiky. Svedkovia z Tanzánie uvádzajú, že Jahl sa im chválil a vyhrážal svojou nedotknuteľnosťou vďaka tomu, že za ním stoja mocní ľudia z Európy a významný človek vo vláde, že ho podporuje a financuje Česká pirátska strana, cez ktorú vraj kupoval a podplácal politikov, že mu vplyvní ľudia posielajú peniaze a nikdy sa nepýtajú, na čo ich použil. Jahl počas svojho pobytu v Afrike otvorene používal symboliku pirátskej strany. Rozdával deťom a miestnym trička s logom pirátov a dokonca nakreslil pirátske logo na centrum Nature and Skills. Tieto tvrdenia, ako hovoria samotní svedkovia, vytvorili atmosféru strachu a prispeli k váhavosti miestnych úradov zakročiť. Tanzánska právnička vo filme hovorí, že prípad bol oznámený polícii, ale Jahl utiekol a žiadne stíhanie nenastalo. Jakub Jahl nebol doteraz stíhaný a vyšetrovaný ani v Tanzánii, ani v Českej republike. Nečinnosť českých úradov a právne povinnosti. Asem Žapiševa zaslala oficiálny dotaz na Ministerstvo zahraničných vecí Českej republiky s cieľom objasniť stanovisko ministerstva k tejto záležitosti. Čo odpovedalo ministerstvo? Ministerstvo zahraničných vecí nemá k dispozícii informácie o tejto veci, okrem tých, ktoré sú dostupné z otvorených zdrojov. Ani Ministerstvo zahraničných vecí, ani miestne veľvyslanectvo v Nairobi neboli v tejto súvislosti kontaktované tanzanskými úradmi a preto Ministerstvo zahraničných vecí nemôže poskytnúť ďalšie komentáre k tejto otázke. Táto odpoveď ukazuje, že české úrady sú si vedomé informácií o Jakubovi Jahlovi, ktoré sú dostupné z otvorených zdrojov, ale zároveň tvrdia, že nemôžu jednať, pretože neexistuje oficiálna žiadosť od tanzanských úradov. Postoj českých úradov je v priamom rozpore s medzinárodnými záväzkami Českej republiky. Česká republika je totiž signátorom